Zdravstvujte, ale ne, čaute, zdraví vás Želík a vítajte pri našom Let's Play na hru Minecraft. Už je to nejaká 14. čas, 13. No, tak nejak. Takže dneska, jak si môžete všimnúť, som zmenil vzhľad nášho domu. Už tu mám tieto briky a nemám tu cobblestone. Kúpil som si nový mikrofón, tak dúfam, že audio bude lepšie, a áno, tak mi to píšte do komentárov, či chcete tento mikrofón alebo ten starý. Takže budem pokračovať v našom obostávaní tohto nášho domčeka týmito brikmi, lebo toto druhé poschodie som nestihol spraviť, takže si ho spravíme vo videu. A rozhodol som sa, že to bude také reálnejšie a že si normálne si okolo tohto domčeka postavám lešenie, jak normálny murár. Sme murári a musíme byť pravdiví. Ešte vám ukážem, čo sa zmenilo. Vlastne spravil som si toto, neviem, jak sa to má vyriešiť, tak som si tu dal plod a česky mi to bude zavadzať, ale to je v pohode. A nemusíme ísť po rebríku, ale len takto spadneme, že jo? A pristaneme na liánach, takže som vymyslel, no. A niečo som si spravil portál do Netheru, a aby sme nemuseli chodiť hore, takže dal som si sem tento piesok a tu som si zasadil, ani neviem už, ak sa to volá, ale vyzerá toto pekne, tí hríby. Takže vlastne portál je tam, kde sme aj boli. Furt sme túto. Ops, trošku tu laglo, dobre. Furt sme vlastne túto, okolo tých pigmenov a nášho úžasného mostíka. Skoro sme tam spadli. Idem sa pozrieť, čo majú kamoši nové. Ideme si naťažiť nejaký glowstone, lebo ho mám strašne málo. Takže tuto je nejaký. Tak kopeme si, máme niečo? Nemáme, tak si musíme vykopať bríky. Hej! Hej! Čo do mňa? Hej! Hej! Nie! Nie! Prestaňte! Prestaňte! Ja som vám niečo môžem. Hej, ja horím. Fú, ja som to prežil. Nie, chlapci, kľud. Chlapci, však budeme kamoši, ne? Chlapci. OMG. Však ja som jej nič nespravil. To asi, že som jej ťažil. O, to ide aj plno. Umerám rýchlo s týmto krompáčom. To ide jak... Jak oné, strela. Keď si oné, na záchode, že trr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 
takže si tam postavíme cestičku, nie za melóny. Takže, kde to bolo? Tuto? Aj tuto, mikrofón, musím si presunúť mikrofón, tak počkajte. Dobre, dúfam, že to je lepšie, takže dáme si to takto. Takto nejako, no, to bude stačiť. Ideme hore, hore. Hop. Niečo zlé počujem. Tak ešte hore, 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 hore. Sme tu, super. Dúfam, že nespadnem odtiaľto. Lebo keď to robím ja, tak vážne sa dá spadnúť. Ja viem, že je to nemožné spadnúť, ale ja spadnúť dokážem, takže si to takto obostaváme, aby nám to nepadlo dole a aby sme aj my nepadli. Tak. Tak, dobre, dobre, dobre. Už som si myslel, že spadneme. Takže tak. Tak. Toto si tu takto spravíme. Takúto cestičku, dobre. A ešte túto si takto spravíme. Tak, tak, tak. Tak. Dobre, fajné. Moc fajné. Sa poznám, takže to tu určite musí byť. Určite to tu musí byť.
ešte pre istotu. Dobre, tak môžeme ťažiť, neviem, s kvapačom? No, dobre. Ops, tak to nám tu bude padať, takže... Ja viem, že sme si to mohli aj dole pozbierať, ale... Tak, už sme to takto vyriešili. Tak, pekne bereme... Čorujeme! Jak železo. Lenže toto je svetlo. Poď sa ku mne. Poď ku mne, neboj sa, ja ti neublížim, ja s teba spravím iba kocku. Počkať. Kde sme s tými? Ja ho zabijem. Gasta blbého. Ja tu si mohli všimne, že som to spravil takto, lebo nám pretekala fontána, aby to tak nepretekalo, tak som to tam nejako spravil. Počkaj, však ja mám už portál tuto, ja to nemôžem zvyknúť, že iba sa zašuchne dole a že hop, a že hop, no. To niečo mi tu... Oh my god! Nie! Dobre, tak už viem, že si musím zobrať meč. Nemám meče. Nemám meč. Oh my god, nemám meč. No tam som nechal. Spravíme Ironovi. Sticky. Tak, dobre. Kde je crafting table? Jaj, tu je. No poď, ty hnusný prasačí. No skap, áno. Výborne. Čo? To by si povedať, že aj tu je? Ja ho zabijem. Jak sa sem dostali? No počkajte. No poďte. Aha, som vymyslel. Tak. No poď. Kde si? Tu si svinia. Zabijem ťa. Čo je? On má môj meč. Čurák. Výborne. Po ňom. Čo? Jak si sa sem dostal? Prečo mi sem lezu? Čo do mňa chcú? Takže ja si tento meč idem zaniesť. Tuto. Tak. Je tu ešte nejaký? Ha, není. Ale v mojich doloch nebudú. Ops. Tak, meď ideme vrátiť, dobre poslúžil. Výborne. Máme toto, jednu torčku. Tu tam musíme vrátiť. No pojznuté meso. Kde bola tá torčka? Tuto? Tuto. No. Len ma nebite všetci, prosím, čo tam budete. To čo bolo? Keby sa posral, že... To mi znelo, jak môj spolužiak. Taký prd, taký že... Gast! Idem si zobrať lúk! Gast, utekajte ľudia. Nech mi netrafí portál. Dobre. Idem si pre lúk a šípy. Tak neznášam gastov, bože. Bože. Ešte raz. Dobre. Výborne. To... Čo bolo taký zvuk, že...
Mám tu luk? Mám. No, taký. Počkať, že nemám lepší. Mám túto. A potrebujem šípy. Nastáva problém 2. Počkať, ja by som mal mať. Túto, ak sa nemýlim. Nie túto. Ešte nižšie. Počujem pavúku. A tento luk je lepší. A 20 čípov, to snad bude stačiť. Späť si to potriedím, takže takto. Dobre, no poď, som pripravený. Ghast. Ešte sa asi najem, že to bude najlepšie. Dobre. No poď. Teraz ho dám dole, ťa zabijem. Teraz sa svoje ten zvuk. Spravilo. Kde je gás? Poď sem. Čo sa bojíš, čo? Sa bojíš, že by som ťa dal na dve rany. Kde išiel ten prd? A už ho vidím. Hej! No moje lukostrelecké schopnosti. Nic moc, čo? Hej! Ty hajzel! Utekaj! Ja si pozbieram len veci a idem preč. Ja si nevšímajte. Nie! Bože. No, tak teraz neviem, či sa dostanem tam, alebo nie. Ach, bože. Dúfam, že ma nezabije. Dúfam, že ma nezabije. Rýchlo tam musím utekať, myslím, že... Počkať. Zase ten zvuk. Aha. Kamikaze! Utekaj, utekaj! Á, utekaj! Á, nie! Nie! Pomoc! Pomoc! Dobre, tak pokus tretí. Že Jeldo sa pokúšal plávať v láve. Zaujímavé. Bežne plávam v láve. Aj vy? Ja áno. Takže kamikaze číslo 3. On už kempí. Toto zhorí. Kamikaze! Tak nič. Kamikaze! Kamikaze, utekajme všetci, dobrí všetci ľudia, neviem ešte. Ja si iba zoberiem veci a rýchlo zdrhám. Rýchlo zdrhám. Len ma nechyť. Všetko potrebné, poďte sem. Poď, poď, poď. Ešte čo? Meč, meč. Ježiš, tu mám hlavné veci. Úplne najďaleč. Poď sem. Glowstony, to potrebujem. Poď, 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 poď. Áno, super, super. Znam na seba. Boty, ešte prilbu. Super. Luk, hlavne luk. Dobre, ten mám. A sekeru, teda meč. Ježiš, to je stres, čo? Teraz utekať. A skúsim ho zabiť. Si doplním jedlo. No poď. Už sa stratil, už sa ma zbojí. No nebudeme ho provokovať, že? Kde je? Kde si ty, biele vajíco? Vyzeráš jak medúza, čo lieta. Medúza? To bude Janko Hraško vo väčšom vydaní. Janko Hraško! A koľko mám glowstonov? 58. V pohode. Dobre, takže na tretí pokus sa nám kamikaze vydarilo. Ten pak mi musel zhodiť torčku. Zabijem ho!
Výborne, kamikáte sme splnili. Ukáž, dobre, to už máme. Toto už máme vypálené, takže ešte tu máme. Lux odložíme so šípami. A potrebujem, to sem zíde. Dáme sem. Sem nás zíde, výborne, potrebujem. Kobl. Varsa. Teda peč sa. Aj ty sa peč. Tak ideme si spraviť... Tak... No, takto. Koľko toho budeme mať? Sem, sem. Ešte takto. A jeden zostal. Takže takto máme. Ops, to čo je to? Prečo k tomu nejde? Je to sú z nejakého rybenku? Rybenko. Kamene tehly s rybenkou. Čo je rybenka? Ah, bože. Zlatý krompáč, krompáč, meč si to odložíme. Diamantový. Ten patrí sem. Sme tam mali diamantový zo sebou? A jaže, prečo nám chýbal? Tuto. Či je tuto? Tuto. No, prečo nám chýbal? Tak. A, ideme si postaviť to lešenie. Takže lešenie dáme z obyčajného cobblestone. My máme stone? Tak to som si nevšimol. Dobre. Dúfam, že nám to bude stačiť. Hento nech sa vypaluje. Takže... Dobre. Tak môžeme stavať. Oh,
čo tu bolo. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the case, man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy, alright? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Pretty body, ocean, and a bit tight, and a woman, and nice, sweet, energetic. Pretty body, ocean, and a bit tight, and a woman, and nice, sweet, fantastic. Ocean is a big Titanic, woman and ice, sweet, fantastic. Picture for the ocean is a big Titanic. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Eyeliner, funny face, make one mud up, nose powder. Funny face, make one mud up, like your eyebrow. Funny face, make one mud up, got your lipstick. Funny face, make one mud up. Woman, a nice broad face, and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Picture for the ocean and a bit tight headache. Woman, a nice broad face, and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Picture for the ocean and a bit tight headache. Whoa! Tak, dúfam, že sa vám táto časť páčila, ak áno, zanechajte like a koment a mňa už sa fakt stavať nechce, takže ja už končím, už je aj dosť neskoro večer, takže...